Vážený pán Kiska, prosím, aby ste položili pravú ruku na Ústavu Slovenskej republiky, prečítali text sľubu, jeho zloženie potvrdili podaním ruky predsedničke Ústavného súdu Slovenskej republiky a potom text vášho sľubu podpísali. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Budem dbať o blaho slovenského národa, národnostných menšín a etnických skupín žijúcich v Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Sľubujem. Vážené excelencie, eminencie, vzácni hostia. Ako predsednička Ústavného súdu v zmysle Ústavy Slovenskej republiky osvedčujem, že pán Andrej Kiska zložil ústavou predpísaný sľub na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Prehlasujem, že od tejto chvíle sa ujíma funkcie prezidenta Slovenskej republiky. Nebol som kandidátom vlády a nebol som kandidátom opozície. A takým nestranným a nadstraníckým budem aj prezidentom. Prezidentom, ktorý bude stáť za ľuďmi. Prezidentom, ktorý bude stáť za všetkými ľuďmi, bez ohľadu na ich politické presvedčenie alebo národnosť. Až príliš často počúvame, že sa u nás vytratila morálka a slušnosť. Že verejný priestor ovládol egoizmus, rodinkárstvo, politická príslušnosť, silné lakte, cynizmus. Vážení hostia, drahí spoluobčania, stoja pred nami mnohé výzvy, ale máme všetky predpoklady na to, aby sme ich s hrdosťou zvládli. Slovensko je malá krajina, ale je to krásna krajina, s pracovitými, schopnými a talentovanými ľuďmi. A preto sa víziev nemusíme báť. Naopak, môžu nám pomôcť ísť dopredu. Môžu nám pomôcť, aby sa z nášho Slovenska stala krajina, akú si všetci želáme. Krajina, kde má právo na slušný život každý občan. Kde korupciu odsudzujú ľudia rovnako ako krádež. Z ktorej mladí ľudia nebudú chcieť odísť, ale naopak, ktorá bude priťahovať vzdelaných a talentovaných ľudí. Krajina, ktorá je ekonomicky úspešná a sociálne spravodlivá. Krajina, kde slušnosť a morálka nie je len slovom, ale skutočnou hodnotou spoločnosti. Takému Slovensku chcem pomáhať. Ďakujem.